Je tu teraz navrhnuté, aby sa urobila spoločná databáza v celej Európskej únii, vo všetkých členských štátoch, lebo ide o cezhraničný predaj tých aut, že dovážajú sa zo zahraničia. Takže keď sa urobí spoločná databáza a bude zaznamenávané všetky opravy, všetky technické kontroly, všetky výmeny olejov, všetky možné havárie, ako sa vtedy opravovali auta, aké mali kilometre, malo by dôjsť k tomu, že zamedzíme tomuto pretáčaniu kilometrov. Proste by sa viedla, ale táto databáza musí byť ošetrená voči zneužitiu osobných údajov, lebo toto je taká najcitlivejšia téma, že tie údaje môžu uniknúť niekde a potom budú zneužívané na úplne iné ciele, ako sa to už niektorým ľuďom deje. Takže bojovať proti tejto nespravodlivosti treba a úspech už je vidno v Holandsku. Napríklad tam už sa zriadila takáto databáza a sleduje sa, ako sú tie autá, ako sa pohybujú medzi predajcami.